Krásny dobrý deň, milí naši diváci, či už nás sledujete niekde pri počítačoch, pri televízoroch, pri akýchkoľvek monitoroch, som veľmi vďačná, že ste sa rozhodli venovať pozornosť našej téme, ktorú sme dúfali, že dnes večer budeme môcť priniesť aj divákom tu v divadle, v Mestskom divadle Pavla Orsága Hviezdoslava. Lenže dnes máme prvý deň lockdownu a tak sme sa rozhodli aspoň nejako to dostať medzi ľudí, aspoň nejakým spôsobom sa vám prihovoriť a teda využívame túto online metódu, tak verím, že nám budete verní a že si nás pozriete až do konca. Pretože myslím, že nie je úplnou náhodou, že práve v prvý deň lockdownu prichádzame s týmto medzinárodným dňom za odstránenie násilia páchaného na ženách, že nám to takto krásne vyšlo. A táto naša akcia sa volá Nikdy to nie je jej vina. Myslím, že z tohto všetkého je úplne jasná téma, ale chcela by som vám predstaviť našich hostí. Máme tu advokáta, s ktorým budeme preberať tieto odborné právnické veci. Matúša Kanisa, dobrý večer, Matúš. Dobrý večer. Vítajte, cítite sa tu medzi ženami dobre. Zaujímavé, že keď sa ideme baviť, že keď sa ideme baviť o násilí páchanom na ženách, tak máme tu práve advokáta muža, veľmi sa z toho teším. Barbora Burajová je vedúcou manažérkou koordinačno-metodického centra pre prevenciu násilia na ženách. Dobrý večer, Barborka. Dobrý večer. Andrea Havašová, výkonná riaditeľka poradenského centra Nádej. Adriana, dobrý večer. Dobrý večer. Uršula Kovalik, spisovateľka. Dobrý večer. A Juraj Bača. Juraj, ahoj. Príjemný dobrý večer. No tak sme pekná zostavička, tému máme pre mňa ťažkú. Ja sa volám Zuzana Vačková, ja som herečka. A možno zdanlivo s touto témou nemám nič spoločné, ale na svojich sociálnych sieťach sa veľmi angažujem a snažím sa tiež do tejto témy ponoriť čo najhlbšie. Možno by som začala túto našu rozpravu otázkou, čo to vlastne to násilie páchané na ženách je. Ako to vnímate vy z pohľadu vašich pozícií? Odkiaľ pôjdeme? Ideš ja? Ja som profesiou právnička a teda v mojej práci sa venujeme analytickej a metodickej činnosti. To znamená, že sa na problém násilia na ženách pozeráme jednak ako na spoločenský fenomén, ktorý vážnym spôsobom ovplyvňuje život žien a samozrejme aj ich detí. Vidíme nielen to, že sa násilie prejavuje v rôznych formách, ale aj to, že zasahuje v podstate ženy bez ohľadu na ich vzdelanie, ich sociálne zamestnanie, socioekonomické postavenie. A čo teda vnímame v poslednej dobe ako možno takú nie úplne celkom akcentovanú a veľmi dôležitú súčasť pohľadu na násilie je pohľad na násilie ako na kontinuum, ktoré sa začína v podstate od toho, ako dvaja ľudia sa spolu zoznámia, začnú spolu chodiť, randiť, až teda do toho možno prepuknutia tých vyslovene prejavov, nejakého obmedzovania, kontrolujúceho správania. A čo by som sa snažila tu pripomenúť je aj to, že aj po separácii páru v prípade partnerského násilia na ženách, že nám stále hrozí riziko a veľakrát ich deti a oni sú ešte vlastne stále vystavené hrozbe násilia zo strany páchateľa. Tou druhou oblasťou, ktorou sa my zaoberáme, je potom sexuálne násilie, sexualizované násilie či nejaké prenasledovanie so sexualizovaným motivom, ale tiež znásilnenie, sexuálne násilie. A to teda sa vyskytuje znova najmä medzi blízkymi osobami, ale môže tam teda spadať aj tá nepartnerská forma sexualizovaného násilia. OK, sme začali z ostra. Pán doktor, ako, alebo teda pán doktor vás môžem oslovovať? Alebo magister. No. Alebo Matúš. Matúš, z vášho pohľadu, ako vy vnímate, čo to je násilie z toho právnického aspektu? Tiež sa na to dá pozerať rôznymi pohľadmi. Niečo iné bude, pokiaľ budeme hovoriť o násilii v zmysle trestného zákona, v zmysle paragrafu 208, kde máme definované, čo to je týranie blízkej osoby a zverenej osoby vo teda viacerých odsekoch. Iný pohľad bude, pokiaľ budeme hovoriť napríklad o tom postseparačnom násilí, ktoré nám zasahuje do civilných konaní o úpravu práv povinností k maloletým deťom. Mm-hmm.
A to je možno aj to, čo by som ja veľmi rád akcentoval aj možno v dnešnej diskusii, že sa veľmi málo prihliada v tých civilných konaniach na históriu násilia v rodine, že to odborníkov, sudcov, sudkyne, kolizné opatrovničky, znalcov, psychologičky a veľké množstvo tých odborníkov, ktoré nám zasahujú do týchto konaní, že ich to nezaujíma, že sa snažia ženy, ktoré prežili násilie alebo ho prežívajú ešte stále, snažia sa im povedať, že už sa nepozerajte do minulosti, už nehľadte na to, čo bolo, zabudnite, pozerajte sa do budúcnosti. Snažia sa ich presviečať rôznymi kochemskými modelmi, rôznymi multidisciplinárnymi, teraz najnovšie modelmi k tomu, aby deti boli čo najviac zverované do striedavej osobnej starostlivosti a to aj v prípadoch, kedy máme históriu násilia v rodine. Čiže to je to, čo mňa osobne veľmi trápi v poslednej dobe, pretože mám pocit, že sa to stále zhoršuje. Ja vnímam... Sorry, som ťa pre... Nie, vôbec. Ja vnímam násilie páchané na ženách ako veľmi brutálnu formu útlaku, ktorá sa deje medzi ľuďmi. Myslím si, že je to kvôli tomu, že je nerovnomerne rozložená moc medzi mužmi a ženami v spoločnosti a za násilie je vždy zodpovedný ten alebo tá, ktorá ho pácha, alebo ktorý ho pácha. Zorientovať, ja vás obdivujem, že to viete pomenovať právnickými formami a tak, pretože pre mňa je násilie jednoducho násilie a ja asi by som nevedel sa držať hlavne pri tejto téme tých stien toho právnického alebo toho psychologického pomenovania, pretože je to pre mňa ako nepochopiteľný stav alebo nepochopiteľný prejav nejakej manipulácie alebo nadvlády, čo ja potom objasním, prečo som vlastne tu. Ja som sa, chvála Bohu, nikdy nestretol s takýmto násilím, ale je to pre mňa nepochopiteľné, že niekto si potrebuje to svoje postavenie alebo to svoje pošramotené sebavedomie vybudovať alebo vynúcovať takúto formu. Je to pre mňa absolútne prejav slabosti a sú to slabí chudáci, čo to robia. Pardon. Ale zase máš plné právo takto rozprávať, pretože keby sme dnes nemali lockdown, tak vlastne by sme sa rozprávali po uvedení predstavenia Opatruj sa, Julia, ktoré napísala práve Uršula. A ty tam hráš násilníka. Mm. Tam hráš jedného nesympatického muža. Škoda, že som ťa nevidela. Teším a sa, práve, že to ťa musím opraviť, pretože práve, že ja tam hrám veľmi sympatického muža. A to je podľa mňa aj veľmi taký veľký výkričník na tému domáceho násilia, že častokrát si tých násilníkov predstavujem ako nejakých futbalových fanúšikov s vyholenými hlavami potetovaných, ale to tak vôbec nie je. Vlastne my, keď sme skúmali, že kto je vlastne ten domáci násilník, tak častokrát sú to proste príjemní ľudia, ktorí sú v spoločnosti vtipní, obľúbení, všetci hovoria, že ty máš takého chlapa, ja by som takého chlapa chcela, ale pointa je v tom, že vlastne nikto nevie, aký som ja, aký ste vy, keď sa zavrú tie dvere. A to je to podstatné, čo nám uniká, že za tými dverami vie byť každý veľmi odlišný ako v tej spoločnosti. Takže my sme došli na to pri skúmaní textu, ktorý napísala Uršula, že ten násilník, on nemá svoj tvár, on nemá svoj výzor, pretože násilníkom vie byť naozaj hocikto a častokrát sú to ľudia, na ktorých by ste to v živote nepovedali. Ja som vlastne ten príbeh a vlastne tú postavu vytvorila zámerne tak, aby som narušila nejaký mýtus, ktorý koluje v spoločnosti o tom, že kto môže a kto nemôže byť násilný. A naschvál som vytvorila postavu veľmi sympatického a pekného. Bola som rada, že vybrali Juraja, že pekný muž, pretože naozaj aj takíto ľudia vedia páchať násilie. Ako ja veľmi ľutujem, že teda prišiel ten lockdown a nebola tá možnosť si pozrieť to divadelné predstavenie, alebo som pochopila teda z recenzií, ktoré som si čítala, že ten príbeh je vlastne vystavaný aj týmto spôsobom, že môže búrať tie stereotypy o tom, čo si predstavujeme ako ideálneho páchateľa násilia a ako si predstavujeme ideálnu obeť. Lebo veľakrát vlastne aj o ženách, ktoré zažívajú násilie, koluje veľmi veľa mýtov a nejaká zažitá predstava, ako tá žena vyzerá, ako koná, ako sa správa. A jednoducho to nie je v tom praktickom živote pravda. A majú s tým problém aj odborníci. My to teda vydávame aj vo svojej praxi. Sme s kolegyňou
analyzovali rozhodnutia súdov o týraní blízkej a zverenej osoby, kde teda tými obeťami boli dospelé ženy. A videli sme tam mnoho týchto mýtov a predstav a toho hľadania tej ideálnej obete aj v znaleckých posudkoch. A je to veľmi náročné vlastne potom obstáť ako keby v tej skúške, že v rámci napríklad trestného stíhania, keď už sa obeť odhodlá podať trestné oznámenie, tak vlastne je preskúšavaná v tom procese, či spĺňa tie kritéria tej ideálnej obete. Práve takých násilníkov, ktorí vlastne na prvý pohľad to okolie uverí tomu, že sú vlastne agresormi a násilníkmi a tej žene uveria v podstate, že je obeťou, takých je veľmi malé množstvo. Ne? Takých, ktorí môžu mať trebárs aj nejaké konflikty s okolím alebo môžu sa dopúšťať drobnej kriminality. Práve gro tých násilníkov tvoria takých tí rodinní násilníci, ktorí vytvárajú práve o sebe veľmi pekný obraz. Aj oni sa aj správajú v tých sociálnych kontaktoch veľmi príjemne. Práve, že sú veľmi napríklad angažovaní v komunite alebo v práci, navštevujú športové kluby, veľmi sa na verejnosti venujú, povedzme, deťom, hej? Ale za dverami bytu to vyzerá úplne inak. A v tom je to zradné, no. Možno by sme mohli ísť tak ako keby v takomto vývoji, hej, že vznikne nejaký vzťah muže žena a kedy si má žena začať dávať pozor, že niečo tam nie je v poriadku, kedy jej má začať blikať tá červená žiarovka. Lebo ja si myslím, že po prvej facke už je asi neskoro. Hneď. A častokrát sa stretávam aj ja s tým názorom, že facka to nie je bitka, hej, že veď on ma nebije, občas mi dá facku. Podľa mňa toto ako keby prehliadanie tých prvotných nejakých signálov je asi chybou, alebo je práve tou zradnou súčasťou tohto. Tak myslím si, že facka je už akože riadne násilie, to, že fyzické násilie. Ja si myslím, že tie prvé ako keby také tie výstražné veci človek v zamilovanosti alebo žena v zamilovanosti ani nemusí vôbec postrehnúť. Sú to akože žiarlim z lásky, akože ťa kontrolujem, s kým ideš, kde ideš, ako si oblečená. Ja si myslím, že násilie začína predovšetkým kontrolou a nejakým psychickým násiliem, to znamená, že znevažovaním alebo vysmievaním, alebo možno aj tým, že ťa chce ohúriť peniazmi a všetko ti chce platiť a nechce, aby si pracovala nejakou izoláciou spoločenskou. Takže ja si myslím, že to sú prvé také výstražné. Ja úplne s týmto súhlasím a vlastne ma teraz napadlo, že sme si možno zabudli povedať, že násilie nie je ako keby prostriedok na to, aby sa druhému spôsobila bolesť a ublíženie primárne, ale je to prostriedok kontroly. To už ako sa manifestuje tá kontrola, že či nejakým ponižovaním, zhadzovaním alebo žiarlivostnými scénami, prehnanou kontrolou až nejakými prejavmi fyzického násilia. To už je len to manifestum, ale ten cieľ je vlastne kontrola. A to kontrolujúce správanie, tie náznaky je si možno už všimnúť v tej fáze randenia, lenže ono je to veľmi ťažké s tými ružovými okuliarmi toho zamilovania, kde vlastne tie prejavy môžu skôr vyzerať alebo dajú sa interpretovať ako výnimočný záujem o moju osobu, že ten partner si ma predchádza. Že alebo sa nechce... vášeň. Hej. Áno, nechce v literatúre sú plné príbehy vášnivé lásky, ktorá končí tragicky a ľudia si tak romantizujú tieto príbehy, a ono to v skutočnosti je veľmi nebezpečné a častokrát to končí aj smrťou. Napríklad ako potenciálni alebo budúci násilníci veľmi častokrát trvajú na veľmi rýchlom zblížení. Že povedzme, chcú sa rýchlo si zobrať tú ženu, chcú rýchlo mať rodinu, aby ju nejakým spôsobom uväznili doma, poviem tak. Že v podstate častokrát veľmi bizardným až romantickým spôsobom sa uchádzajú povedzme o ruku alebo požiadanie o ruku naše klientky. Široké spektrum veľmi romantických príhod vlastne nám porozprávali, kedy to až vlastne hraničilo s takým, že si poviete jaj, toto není normálne. Hej, ale proste bolo to hrozne romantické pre ňu a utvrdzovanie v tej láske a tak na toto si treba vždy dať pozor. Pri takom veľmi rýchlom tlaku na to zbližovania, rýchla svadba, rýchle dieťa.
No ak ten princ je príliš žiarivý od začiatku, tak je to problém väčšinou nejaký tam. Úplne teraz búrate moje predstavy o ideálnom rozdámení a vzťahu som si myslel, že ten romantik je ten... Natrhať tie rúže úplne. Presne, že takto to má byť. No. Veľa filmov pozeráme. Ja si myslím, že ani nie je reálne to odhadnúť, lebo však ľudia sa menia aj počas vzťahu, aj počas života. Ja si myslím, že skôr je lepšie zabezpečiť také mechanizmy, že keď sa to už udeje, tak aby vlastne žena dostala pomoc a mohla z toho vzťahu nejakým spôsobom uniknúť. A jednak keď ste sa aj pýtali, že kedy spozornieť a odkedy sa to ako keby učiť, tak mali by sme to učiť svoje deti doma, aby to vedeli rozlíšiť. To je úplne najlepšia pomoc. Aby ako vedeli... to myslíte? Učiť deti, čo je to násilie, učiť deti, čo je normálne, čo nie je normálne, učiť deti, ktorá časť tela je vlastníctvom toho dieťaťa, bez ohľadu na to, koľko má rokov. Učiť ho, že keď nechce si dať pusu s babkou a s detkom, tak nemusí a podobne. To od maličkého mala to vieme učiť deti. Áno, teraz sa zrejme teda prihovárame k ľuďom, ktorí žijú v nejakých zdravých rodinách, v nejakých zdravých vzťahoch, kde majú dostatok síly a nejakej mentálnej zručnosti na to, aby sa takto na svoje deti a svoju rodinu pozerali. Ale vieme pretaviť aj do toho, ako vzdelávame deti v škôlke, v škole. Toto vieme deťom od škôlky hovoriť, čo je normálne, čo nie je normálne. Že nie je normálne, keď chlapec ťahá dievča za cop alebo ju kope zo zadu do chrbta len preto, že sa mu páči. To nie je normálne. Že nie je normálne, že dievčatá sa musia stále usmievať, byť vždy milé, úslužné, empatické. Alebo im podsúvať, že sa musíš dobre vydať a nie si dostatočne pekná a nebude ťa nikto chcieť, čo s tebou budeme robiť. Hej? A že proste má vlastne hodnotu iba vtedy, keď sa vydá za nejakého muža, lebo bez toho muža nemá žiadnu hodnotu napríklad. Hej? Čiže rodové stereotypy presne pomáhajú a na vznik násilia páchaného. Alebo že je normálne, že chlapec kričí a papuluje a dievča ako dieťa nekričí a nepapuluje. A tak určite tam musí byť taká nejaká ešte iný faktor tomu celému, lebo vlastne úplne teraz mám pocit, že som vyrastal v dobrej rodine, ale vlastne s týmito vecami... Tak to máš šťastie. Áno. Ale to neznamená, že ste sa nepotýkali s tými stereotypmi, aj keď ste vyrastali v dobrej rodine. A teraz práve, že to identifikujem prvýkrát, že vlastne som sa potýkal, ale nie že v rodine, ale presne, keď je k starým rodičom na návštevu človek, tak tam to jednoducho je, že babka je pri sporáku, detko robí toto, že asi... že v tej spoločnosti je ten kultúrny ako stereotyp, alebo ten rodový stereotyp ako neskutočne zakorenený ešte do histórie. Ako... Áno. Áno, ale akože sú... Neznamená to, že každý stereotyp je zlý stereotyp. Sú také stereotypy, ktoré nám pomáhajú ako keby interpretovať, čo sa okolo nás deje a môžu nám byť nápomocné. Ale tie stereotypy, ktoré pôsobia tak, že medzi mužmi a ženami, ak budeme hovoriť o násilí na ženách, vzniká nerovnosť, je zachovávaná nerovnosť, tak to sú tie škodlivé, s ktorými sa potrebujeme nejakým spôsobom ako keby pokonať. A to sú tie, ktoré sme si možno teraz ako keby pomenovali, hej, že očakávame od dievčat, že budú oni tie pokojné, tie slušné a pre chlapcov je úplne v poriadku byť divoký, byť neslušný. To je už niečo, čo veľmi silným spôsobom dávame tým deťom najavo, že pre teba je takéto správanie želané a pre teba je toto správanie akceptovateľné. A vymeniť tie roly si ako keby nemôžete. Počula som niekde takú myšlienku, že deti netreba vychovávať, že treba len pekne žiť a tie deti sa pridajú. Že podľa mňa aj v tej rodine asi sa nedá iba rozprávať a niečo tým deťom deklamovať a učiť ich to verbálne, pokiaľ to v tej rodine nevidia. Čiže asi nejaké menenie svojho vlastného správania a nejakých tých hodnôt v našej rodine dáva práve ten príklad tým deťom. Áno, lenže každá kultúra má čosi iné, čo si predstavuje pod tým, že ako, čo to je pekne žiť. Kedysi v minulosti sa hovorilo, že ženu keď zbiješ, ako keby si rovo pohnojil. Bolo to normálne, že sa proste byli ženy, byli sa deti. A to bol pre nich pekný život. To znamená, že naozaj my sa musíme pozerať aj dozadu a niektoré veci odhodiť a úplne zanechať, aby sme si mohli vytvoriť nejaký akože seberovný vzťah medzi mužom a ženom manželstva alebo v partnerskom vzťahu. Ako celá vlastne téma násilia na ženách bola
prinesená do toho verejného priestoru ako verejný problém feministickými organizáciami a práve pod tým sloganom, že súkromné je verejné, hej, súkromné je politické. Že toto je proste spoločenský verejný problém a nie je tomu podľa mňa náhodou aj práve kvôli tomu, akým spôsobom by sme sa mali dívať na stereotypy, pokonávať sa so stereotypmi, lebo aj tuto vlastne, ako je to veľmi pekná myšlienka žiť pekne a deti sa k nám pridajú. Ale medzi nami sú rodiny, ktoré nežijú pekne. A tieto deti sa nemajú vlastne ku komu pridať. A tu je proste úloha spoločnosti, aby v rámci výchovy a vzdelávania detí, toho inštitucionálneho, aj deťom z nepodnetného prostredia alebo deťom z problémových rodín proste poskytla možnosť naučiť sa žiť pekne po svojich budúcich životoch a žiť bezpečne. Dobre, tak poďme teraz možno, ja neviem, dať nejaký návod ženám, ktoré sa na nás teraz dívajú a uvedomujú si, že zrejme to, čo doma zažívajú, sa dá nazvať nejakým násilím. Aké kroky by mohli urobiť preto, aby odkliali seba alebo, ja neviem, svoju rodinu? Lebo ja si myslím, dá sa taká rodina zachrániť? Dá sa zachrániť, nie? Nemusí to rovno viesť k rozpadu rodiny, či? No, v podstate áno. To asi takú rodinu, ako možno v nejakom ideálnom prípade sa dá zachrániť takáto rodina, ale skôr si myslím, že treba urobiť všetko preto, aby tí, ktorí v tej rodine zažívali násilie, mohli žiť bezpečný život. To znamená, s najväčšou pravdepodobnosťou, aspoň teda podľa mojich skúseností, musíme toho násilníka dostať z domu. Musíme ho dostať za nejakú hranicu, za ktorú ho potom nepustíme. A to je aj to, čo som hovoril na začiatku, čo veľmi sa dostáva do popredia v poslednej dobe, a to sú tie formy toho postseparačného násilia, kedy podľa môjho názoru je módnym trendom, aby sa deti zverovali čo najviac do striedavej osobnej starostlivosti. A módnym trendom je aj to, že sa neprihliada na to, že v tej rodine bolo násilie. Prepač, že módny trend, ja by som to povedala, že je to pre tých sudcov a sudkynie najjednoduchšie riešenie veľakrát. Hej? Že nechcú to ťahať do toho, aby dokázali, že to nie je vhodné. Je to strašne komplikované. Tie znalecké posudky sú také, aké sú, povedzme si. A častokrát je to najjednoduchšia cesta pre ten inštitút. Ale možno, keby sme chceli povedať ženám, že čo urobiť, tak je hovoriť o tom. A je jedno, s kým o tom hovoriť. Či je to najlepšia kamarátka, či je to mama, či zajde na stránku zastavmenasilie.gov.sk, nájde si tam rôzne kontakty v tom svojom okolí, v meste, v kraji, kde budú vedieť z niektorej ženskej organizácie pomôcť. Ale treba o tom hovoriť, treba sa zdôveriť. Čo ak to má zakázané? Aj ak to má zakázané. Ak napríklad ja ako sused vidím, že sa vo vedľajšom byte, hore nado mnou, podo mnou niečo deje, tak aj dnes som o tom hovoril v jednej diskusii, tak nepôjdem ako prvú vec, nezavolám políciu, hej, pretože neviem, či neohrozím náhodou tú moju susedu. Ale skôr by som to urobil tak, že niekedy počkám, keď vidím, že ide do výťahu alebo ide do vchodu, zastavím ju, poviem jej, že všimol som si, že sa deje toto, nepotrebujete nejakú pomoc, alebo ak sa na budúce niečo bude diať, tak kľudne u nás zazvonte, môžete sa u nás schovať. Toto vieme spraviť, to vieme urobiť všetci. Ja som teraz pred nedávnom zažil taký príbeh, bola to veľmi moja blízka osoba, ktorá vlastne presne toto zažila, že okolo 11. v noci strašný buchot, trieskanie, nadávanie, tak išla, vlastne zaklopala na ten byt, zazvonila, stichlo to, ona otvorila, tá dievčina, že všetko v poriadku, nič sa nedeje, bolo ticho, a potom 2 týždne potom, alebo 3 týždne, mesiac potom vlastne stretla na tej chodbe a sa jej veľmi poďakovala, tá dievčina, ktorej zaklopala na dvere, že to spravila, ale že nemohla povedať, že sa niečo deje, lebo sa bála, že by dostala vlastne ešte aj ona. Že áno, že dialo sa, ale že už sa rozišli a už to nefunguje, že ten vzťah sa skončil, ale vlastne, že tá žena sa bála povedať, že
Lebo sa bála, že by dostala ešte aj tá susedka, ktorá prišla zaklopať. Toto je taký dôležitý možno moment pri tom, keď ponúkame takúto pomoc, že musíme byť pripravení, že budeme odmietnutí. A netreba to brať vôbec nejakým spôsobom osobne. Tie dôvody môžu byť rôzne, napríklad to, že potrebujem si zabezpečiť bezpečie v tomto momente a radšej poviem, že sa nič nedeje. Ale už tá ponuka odoznela a pre tú osobu je to významný signál, že niekomu záleží na jej bezpečí. A v budúcnosti, keď je tam ešte tá možnosť uistenia, ako povedal Matúš, že povedať, tak keby ste na budúce potrebovali, zazvonte, zabúchajte, je to hrozne dôležitý signál a môže byť v budúcnosti využitý. Vedia sa ženy brániť, alebo teda takto, čo býva takým tým impulzom, kedy si povedia, že a dosť a vyhľadajú nejakú odbornú pomoc? Ohrozenie detí. Čiže väčšinou čakajú, kým nie... Podľa mňa, teda Adity, aký má skúsenosť? Áno, v percentuálnom pomere by som povedala, že áno, keď muž siahne na deti, vtedy je takéto, alebo niekedy aj to, že deti same, keď vyrastú do istého veku a motivujú tú mamu a podporujú v tom, treba, aby odišla, lebo častokrát tie mami vlastne v domnení alebo v takej nejakej predstave, že deti potrebujú otca, aby zachovali tú rodinu, tak zostávajú v tom vzťahu a vlastne už potom, keď tie deti vyrastú, tak nemajú sa ako keby sami pred sebou na čo vyhovárať, poviem to tak, hej, že ospravedlňovať to, že prečo tam zostávajú. Takže deti sú najčastejšou príčinou, ale motívy sú rôzne. Niekedy sa stane, že povie, že už má toho dosť, alebo napríklad presne takýto impuls, že sa stane, že niekto napríklad napísal na dvere v jednom dome, že odkaz pre násilníka, aj pre ňu, povedzme, pre tú ženu, že vieme, že sa toto deje, že nech pán vyhľadá pomoc, a pani tiež nech vyhľadá pomoc, alebo proste niekde aj takáto debata napríklad sa stalo, že motivovala, že si niečo prečítala, alebo sa konfrontovala s tou realitou, keď debatili odborníci, povedzme. Častokrát žena možno neúplne vie rozlišiť, že čo je normálne, čo nie je normálne, čo je násilie, čo nie je násilie. A možno práve ten rozhovor s niekým, kto to dokáže objektívne posúdiť, tak jej dá takýto impuls. Alebo potom ja sa častokrát stretávam s tým, že keď sa deti postavia prvýkrát na obranu mami voči otcovi, takže aj to býva takým signálom, kedy sa to snažia ženy ukončiť. Ale napríklad my máme klientky, ktoré povedzme vnímajú, že niečo nie je v poriadku, alebo to akože nejakým spôsobom začnú potom pátrať a začnú chodiť treba na psychologické sedenia a nie sú ešte v tej danej chvíli rozhodnuté, že odídu, alebo boja sa vlastne povedať to rozhodnutie, alebo majú pocit, že by sme mohli my niečo ako z pozície autority urobiť a dohovoriť násilníkovi, že by sa to mohlo zmeniť, že by sme my ako externá autorita zabezpečili to, že on by to prestal robiť. Ale veľakrát sa nám osvedčilo, že neodmietnúť samozrejme tú klientku, v žiadnom prípade my nikdy neodmietame klientky, že chodí povedzme na sedenia a postupom času ona príde k tomu, že vlastne ja nemám inú možnosť, iba akože odídem. Hej? A dojde to rozhodnutie, ostane treba v tom vzťahu ešte nejaké mesiace a potom to príde. Hej? Príde ten impuls, ten aha efekt a deje sa to. Môžem sa spýtať, že stalo sa už niekedy, že by sa to zmenilo? Čo? No ten chorý vzťah, že ten muž nie, alebo ten partner. Že... Takto. Tam by muselo prísť z psychologického hľadiska k tomu, že človek, ktorý je násilník, si uvedomí, že má problém. A povie, mám problém, som násilník, bijem svoju ženu, reálne chcem s tým niečo urobiť, začne hľadať pomoc, začne chodiť na terapiu a začne pracovať s terapeutom na zvládaní svojho hnevu a agresivity. Hej? Lenže takýchto prípadov je 0,00 takmer. Hej? Pretože tí násilníci veľakrát aj sú ochotní ísť trebárs niekde na sedenie, keď tá partnerka, keď vnímajú, že partnerka napríklad chce odísť alebo odchádza, preto, aby si ju udržali. Hej? Ako náhle ona povie, že napríklad dobre, však pokračuj v tej terapii a ja potom, keď uvidím, že si sa zmenil, tak sa vrátim. A keď on zistí, že vlastne, že nevracia sa, tak prestane mať záujem o ďalšie pokračovanie práce. Čiže keby pracoval, ale to nechcem povedať, alebo dávať nádej nejakú, že sú to 2-3 sedenia. Hej? To je
100 hodín u terapeuta začínajú prichádzať prvé zmeny v štruktúre osobnosti. Hej. To znamená, že to je dvojročná každotýždenná práca na to, aby povedzme začal nahliadať na nejaké zmeny svojho správania. Hej. Čiže to není to, že príde na 2-3 sedenia. Bolo by to možné, keby to bolo takto, ale to sa nedieje v realite. Hej. Ako sú rôzne tie formy práce s páchateľmi a určite je vhodné aj pozerať sa vlastne na osobu páchateľa, lebo minimálne zostáva napríklad otcom, keď sú tam vlastne spoločné deti. A z môjho pohľadu, či nejaké, ja skôr teda poznám také tie sociálno-intervenčné programy, ktoré pracujú s páchateľmi a vlastne snažia sa ich z princípu prevzatia zodpovednosti za svoje vlastné konanie do doviesť jednak teda k uznaniu toho, čo páchali a k prijatiu toho, že svojim vlastne správaním oni musia zaručiť bezpečie pre tú ženu, pre deti, dovoliť im, poskytnúť im čas na to, aby oni spracovali tú traumu, ktorú zažili vlastne počas násilia a potom sa vlastne nastavil nejaký bezpečný kontakt medzi to už väčšinou bývalou partnerkou a samozrejme deťmi. A tam možno môže potom postupne v čase prichádzať k tomu, čo aj vy ste sa pýtali, že ako zachovať tú rodinu spolu. Lebo ono, máme rôzne formy rodiny a my nemusíme pozerať aj na pár, ktorý sa rozišiel, ak má spoločné deti, že sa rozpadávajú úplne navždy. Oni v nejakom kontakte zostávajú a mali by zostať v nejakom proste dôstojnom kontakte, ak sa to dá, priateľskom kontakte. Len pri tých vzťahoch, ktoré sú proste násilné, treba dať tomu dostatočne veľký čas, akože netlačiť na pílu, nenapadne ma nejaké slušné, alebo spisovný výraz a naozaj proste trvať na prevzatí tej zodpovednosti. To je proste prvý krok, ako keby k tomu nejakému uzdravovaniu tých vzťahov. Lebo napríklad aj keď sa rozpadne partnerstvo, čiže to manželstvo alebo nejaké spolužitie s násilníkom a on napríklad nepracuje na sebe, povedzme, keby u nás boli nejaké možnosti, také zabehnuté, presunie sa na inú partnerku a problém sa posúva iba o pár ulic ďalej. Hej? Pretože pokiaľ on nezačne pracovať s týmto svojimi problémami, tak vlastne ďalší vzťah kontaminuje rovnako. Tam není dôvod, aby... Lebo častokrát práve agresori nemajú pocit, že robia niečo zlé. Možno v svetlých chvíľach si povedia, že není to OK, ale v samej podstate to správanie je nejakým spôsobom nastavené. Dnešný večer je pod názvom, že nikdy to nie je jej vina. A potrebujem ako keby počiarkovať toto slovné spojenie, pretože množstvo žien si myslí, alebo teda ten páchateľ ich o tom presvieča, že vlastne je to ich vina, že sú v takej situácii. Mýlim sa, alebo je to tak? Je to tak. Presvieča ich neustále od začiatku. A oni tomu veria. Áno, však keď žijú v nejakom vzťahu v niekoľko, stačí mesiacov a nie to ešte rokov a niekto vás presvieča, že ste neschopná a že vlastne všetko sa deje len preto, že ste neurobili nejaké veci, ktoré sa od vás očakávajú a keby ste to robili inak, tak sa nemusí on takto správať, tak počasie to človek príjme ako fakt. Začne aj pochybovať, je ľahko spochybniť človeka. A hlavne, ak napríklad pochádza z prostredia, ktoré tiež nebolo treba úplne sítiace. Hej, že to sebavedomie tam môže byť narušené aj u tej ženy ešte, povedzme, z predchádzajúcich rokov, že si nemusí veriť a tým pádom spochybniť takúto ženu je ľahko. Hej? Čiže celé roky, keď žijete pod takýmto nejakým tlakom, tak príjmete to ako fakt. Vlastne aj spoločnosť si myslí, že žena je zodpovedná za to, áno, častokrát. Aká je tá rodina. Veci mu musela dať nejaké dôvody. Teraz boli nejaké aj výskumy, že vlastne väčšina ľudí si myslí, že žena je zodpovedná tá, že má byť mier a pokoj v rodine a tzv. Ten rodinný krb, aby tam bolo dobré jedlo a vypraté záclony, že za to je hlavne zodpovedná žena, tak to je jasné, že vlastne tomu uverí. Ženy tomu vlastne ja mám na to vlastne takú jednu odpoveď, že pre mňa sú tie moje klientky tými najlepšími odborníčkami na odhad nebezpečenstva. Hej? Ona presne vie, stačí pohľad, stačí proste mimika. Tyran nemusí kričať, nemusí búchať po stole, stačí mu dobre sa pozrieť.
keď to v tej rodine trvá dlho. A napriek tomu, že tá žena je najlepšou odborníčkou na odhad toho nebezpečenstva, toho rizika v rodine, tak napriek tomu sa nevyhne tomu násiliu. Čiže to je aj odpoveď na to, že nikdy to naozaj nie je vina a môže robiť čokoľvek, môže sa správať akokoľvek v zmysle, že bude robiť všetko to, čo si myslí, že by mala robiť, alebo to, čo očakáva ten tyran, ale to násilie bude aj tak pokračovať. Vždy si nájde nejaký dôvod. A tá žena pociťuje hanbu? Častokrát áno. Pociťuje hanbu pri tom, keď sa má niekomu zdôveriť, lebo tie otázky, no však, ale prečo si teda neodišla, keď si videla, že sa takto správa? Čo deti však? A na deťoch ti to nevadilo, že sa takto k ním správal? Jasné, že pociťuje hanbu, keď dostáva takéto otázky. A kam by ale tá žena odišla s deťmi dvomi, keď nemá starých rodičov? Má odísť on. Máme inštitút vykázania z obydlia. Mhm. Čiže pri akomkoľvek násilí v rodine, ak žena zavolá na políciu a bude žiadať vykázať násilníka z obydlia, tak by malo prísť k tomu, že polícia by ho mala vykázať. Ale je to akože realita, alebo je to také, že teoreticky by to takto malo fungovať, ale pravda je inde? Stáva sa to možno čím ďalej viacej realitou, ale stále je to, ešte by som povedal, vo vnímaní polície v plienkach. A veľmi sa to líši územie od územia na Slovensku, kedy okresy ako Michalovce, kde by ste to možno nikdy nepovedali, tak majú veľmi vysoký podiel vykázaní. Uh-huh. A potom napríklad Trnava a podobné kraje sú na tom veľmi zle. Hlavne možno takéto dedinské prostredie, kde každý každého pozná, kde vlastne... My sme prednedávnom boli svedkom takého jedného príbehu, kde nám hovorila naša spoločná známa, že došli policajti, ktorí zavolili susedia, že s otcom si ako vypili ešte a odišli preč a vyriešený problém. Že to bolo ako taká ľudská tragédia a častokrát to takto ako keby... Lebo ja len ako hypoteticky premýšľam, že keby sa toto udialo, že niekto, alebo tá žena nájde odvahu a postaví sa tomu mužovi a zavolá tých policajtov a tí policajti to nevyriešia v tej chvíli a odídu, že musí sa to ešte nejako posúdiť, tak to peklo, čo tam nastane, to si neviem ani predstaviť. Máme spústu klientiek, pri ktorých som asistoval minimálne cez telefón, soboty, nedele, večere, pri tom, ako bola hliadka policajna, ktorá mala vykázať násilníka z obydlia. Nadával som im ja, nadával im ktokoľvek, vyhrážal som sa im, neviem čím všetkým. S nimi to jednoducho niekedy nepohne. Keď máte vo výjazdovej jednotke 21-ročných chalanov, ktorí nemajú s odpustením nemajú žiadne životné skúsenosti, de facto. A celé ich riešenie spočíva v tom, že chytím telefón a zavolám náčelníkovi, náčelník, čo mám urobiť. A on im povie, no tak to nejakým spôsobom posúď, čak čo mi voláš kvôli tomu, ty si tam na tom mieste, ty vieš, čo sa deje. A on v tom, že nebol vyškolený, nebol citlivený, nikto mu nepovedal, čo má naozaj reálne urobiť, tak nevie, čo má urobiť a väčšinou neurobi nič. A naozaj je to väčšinou, že neurobi nič. A my sa v Bratislave potýkame s prípadmi, kedy klientka má zlomené dva prsty, volá na tú políciu, policajti prídu a odídu. Keď som robila poradenskú pracovničku v organizácii Fenestra v Košiciach pre obete násilia páchaného na ženách, tak sme mali prípad, keď násilie páchal policajt. A to už bola absolútne neprestrelná situácia. Jasné. Si predstavte rok 2000, 2001. Aj to je, to ani neprišli. Aj dnes. To je dnes. Aj dnes ešte stále. No, takže sme sa nikam neposunuli. Nie, podáte trestné oznámenie na policajta, ktorého vyšetruje inšpekcia a on vie skôr, čo je v tej zápisnici, ako vy, kým si to prečítate, tú zápisnicu. Čiže ako tá chyba je tu stále v systéme. A čo sa s tým dá robiť? Vzdelávať? Tlačiť na tú zmenu na všetkých úrovniach, ako jednak vzdelávať, ale naozaj, ako Matúš hovoril, že začať proste u škôlkarov, čo sú to moje hranice a postupne proste ísť až k jednotlivým profesiám, aby sa naučili vlastne ten problém vnímať, rozpoznávať a osvojili si tú profesionalitu, ktorá ich proste bude viesť k tomu, že aj v malej komunite, kde každý každého pozná, keď ja som policajt, tak vykonám svoju povinnosť bez ohľadu na to, že tam mám blízke väzby. A
Ono v mnohých tých krajinách, na ktoré my sa pozeráme ako vzory, ako povedzme si pravdu, k tým zásadným zmenám prišlo vždy po nejakom veľmi tragickom prípade. Že niečo veľmi tragické sa ako keby stalo. A my aj na Slovensku už sme mali tie veľmi tragické prípady. Že u nás už boli tragické prípady. Ja som čakala napríklad, že po Kontrovej sa proste príde k zásadnej zmene. Áno, k nejakým zmenám prišlo, my sme niekde poskočili, ale už pomerne dosť dlhú dobu vlastne ako keby stagnujeme na jednom mieste. Myslím si, že je dôležité, aby sme si volili také političky a politikov, ktorí budú chcieť ratifikovať Istanbulský dohovor, napríklad, ktorý chráni obete násilia páchané na ženách a ktorý vlastne urobí politiku, ktorá bude vlastne tieto mechanizmy nejakým spôsobom aj napríklad v policajnom zbore aplikovať a tak ďalej. Takže tam je to, podľa mňa to je strašne taký problém, ktorý nevyriešime iba na osobnej úrovni. Nie, určite nie. Ja. Napríklad my, keď sme školili 2018-19 to bolo, školili sme riaditeľov obvodných oddelení policajného zboru po Slovensku, ktorí mali vlastne to, čo sa naučili od nás, tak mali odovzdať tým ďalším, tým policajtom prvého kontaktu, ktorí chodia k vykázaniam. A ja som sa to s nimi snažil robiť takou formou diskusie, že nebudem im hovoriť paragrafy, zdalo sa mi to zbytočné. A potom v slabšej chvíli sa mi sťažovali na baby, ktoré im prednášali predtým, lebo sa im snažili to nejakým spôsobom vysvetliť aj to, prečo je to rodovo podmienené, to hľadisko tej moci a tieto veci. A ich to veľa, veľa z tých okresných riaditeľov, či okrskových riaditeľov, to veľmi iritovalo. Vyrušovali sme ich, boli na nás zlé spätné väzby ako na lektorky. Áno, áno. Takto. Bavíme sa doteraz vlastne o nejakom násilí, ktoré je páchané v rodine medzi blízkymi ľuďmi. Ale existuje také tento signál, ktorý si ukazujú dievčatá, alebo teda ktorý ukazujú obete násilia, ktoré možno nepochádza z rodiny. Alebo teraz v Banskej Bystrici, myslím, bol ten prípad tej bežkyne, ktorá bola napadnutá a celé sa to nejak otočilo takmer proti nej. A tiež by som chcela ako keby naškrtnúť aj túto tému tohto násilia na ženách, ktoré nevzniká v rodine, ale vzniká niekde vonku na ulici. Ja si priznám, že neviem, o čo ide tej, čo sa tam stalo v tej Banskej Bystrici. Bežkyňu napadol vlastne útočník a zrejme to bol nejaký pokus o znásilnenie alebo nejaké sexuálne násilie. Áno. A potom vlastne policajti k tomu vydali vyhlásenie, že vlastne ženy by nemali chodiť večer samé a vlastne takýmto spôsobom by mali preventívne predchádzať tomu, aby sa takéto niečo nestalo. Čo si nenosiť myslím, krátke že sukne. To je zase ten princíp, že zase sa obviňuje žena, ako sa máš správať, aby si sa ochránila, ale v skutočnosti sa môžeš všeliako správať alebo nesprávať. Vždy ten násilník rozhodne o tom, kedy to násilie urobí a čo je pre neho spúšťač. To absolútne či to bude v autobuse, v metre, úplne alebo jedno, večer máš na sebe. Je to úplne jedno. Keby tam aj holá bežala, tak vždy je to vina toho, kto ju chcel znásilniť. Proste, to je vina toho agresora. Keby tam bežala aj holá. Áno, len v mnohých debatách, keď niekde pri káve, alebo pri obede, alebo v triede sa táto téma dostane na povrch, tak častokrát muži reagujú tak, že ja za to nemôžem, veď ona sa tak oblečie, ona si to pýta, že je to, v tomto je to podľa mňa strašne zle nastavené. A aj v súčasnosti mnohí hovoria, že dievčatá chodia niektoré veľmi vyzývavo oblečené, ale niektoré chodia v tých vreciach veľkých, v tých čiernych kabátoch, v takých tých neforemných oblečeniach. Ja hovorím, že to je zrejme spôsobené tým, že sa bránia alebo sa snažia eliminovať vôbec nejaké zámienky na to, aby niekto mohol mať na nich nejaké sexistické narážky. Asi myslím, že toto nie je úplne v poriadku v našej spoločnosti. Viete čo, ja pracujem s ľuďmi bezdomová a ženy bezdomová, myslím si, že nechodia v minisukniach, teda určite nie po uliciach a sú veľmi inak oblečené a takisto sú občas obete znásilnenia, takže to tam vôbec nie je, to vôbec nesúvisí s tým, čo máte na seba.
Ja si myslím, že toto je taká téma a dnes, jak chodili tie rôzne teda správy, však to eskalovalo potom aj do toho, čo má polícia napísaná na webe ohľadom prevencie znásilnenia a sexuálneho násilia. Tak som si vlastne uvedomila, že tam je chyba už v tom východisku, v tej optike, že na čo sa pozeráme. Lebo keď hovoríme o tomto sexualizovanom násilí, my sa čisto pozeráme iba na tú ženu alebo na to dievča a komentujeme ju. Ale keby sme zmenili tú optiku, že sa pozeráme vlastne na ten čin, na ten skutok, tak nás to vlastne dovedie ako keby k tomu, že čo máme ako muži a ženy robiť, aby nedochádzalo k tomu. Nie iba dievčatá komentovať a ženy komentovať, ale prihovárať sa proste aj mužom a chlapcom a povedať si, máme nejaké hranice intimity, oni sú pevne stanovené a prekračovať ich môžeme len v tom prípade, ak na to mám zrejmý súhlas. Ako takýto súhlas? Tam je toľko tém, o ktorých sa dá proste rozprávať. A ešte sa vrátim k tomu hronu, teda k tej bežkyni, že tam mňa teda na tej reakcii vlastne zarazilo najviac to, že to odporúčanie bolo, že ženy nebehajte v tmavých uličkách, lebo a pritom pre mňa tá adekvátna reakcia by bola, že teda OK, máme tu bežeckú trasu, ktorá je využívaná, teraz sa skoro stmieva, tak poďme diskutovať s mestom. Ako tam potrebujeme zabezpečiť napríklad osvetlenie, hej? A mesto môže povedať, my to tu vysvietime. A napríklad riaditeľ krajského riaditeľstva môže povedať, ja tu budem každý večer posielať jednu hliadku, ktorá sa bude prechádzať popri tej bežeckej trase. To by bola pre mňa z mojeho pohľadu adekvátna reakcia. Alebo tam môže každý večer chodiť mestská polícia, ako napríklad tak, ako je to v Anglicku, kde v období Vianoc pozná ten bobík, ten, ktorý si pozná tie svoje štyri ulice, po ktorých chodí, tak pozná, v ktorom dome je nejaký takýto problém. A pred Vianocami napríklad, lebo to je také obdobie Vianoce, keď sú vlastne ľudia viacej spolu doma, kedy prichádza k eskalovaniu násilia doma, tak zabúcha, zaklope, spýta sa, všetko OK, není všetko OK. To je prístup spoločnosti a štátu, ktorý sa stará, ktorého to zaujíma. A nie povedať, že nám nebehajte pri hrone po zotmení. Oni máme to tak mi trošička zakorenené, možno ešte z minulého režimu, že to sa nestane, toto je ich problém. To budeš mať problémy len s tým, že na čo sa do toho miešaš. Mm-hmm. Akože tisícka som to počul ako keby výhovorku toho, že a nemiešaj sa toto, nechaj to tak. Mm-hmm. Že sme svedkami tohoto, takéhoto chovania. Ja som to najviac riešil, že ako je možné, že keď že to je počuť, to je vidieť, veď to, čo nám rozprávala tá naša spoločná známa, že tam to bolo do extrému, že vybité zuby, monokle, krvavé, to museli vidieť v škole, to museli vidieť susedia, to museli vidieť rodinní príslušníci a napriek tomu všetci ako k tomu zachovali taký ten postoj, že ale nemiešaj sa do toho. To je to mlčanie, tá tolerancia a vlastne v našej spoločnosti je veľmi slabý rešpekt voči ženám. Teraz pozorujeme, ako niektorí politici sa navážajú akým spôsobom do pani prezidentky Čaputovej, tak to je proste jasná vizitka toho, akým spôsobom pristupujú aj iní muži k svojim ženám alebo k ženám všeobecne. Ja si pamätám predtým prezidenta, ktorý do premiérky sácal pri výťahu a hovorili ju uvidíte. Čiže to sa asi tak nesie aj. To je proste našej kultúre patriarchálnej. Jedna je ako keby taká tá postojová vec, že áno, je to súkromný problém, ako si ty hovoril, Juraj. A druhá, čo my sa teda stýkame pomerne veľa s tými dotknutými profesiami, keď ich školíme alebo na nejakých workshopoch. A veľakrát vlastne je tam cítiť frustráciu. Napríklad pri učiteľoch a učiteľkách. Keď ich školíme. Pretože oni majú tú skúsenosť, že nahlasujú, že je tam nejaká hrozba v tej rodine, nahlasujú to, ja neviem, napríklad sociálno-právnej ochrane. Alebo niekam tú informáciu posúvajú a majú skúsenosť tú, že sa dlho nedieje nič. Hej? Ako, a to ja myslím, že toto tiež akože vplýva že na tú vôľu, odhodlanie tých ľudí, lebo každý z nich sa vystavuje ešte potenciálnemu ohrozeniu, samého seba vystavuje, keď ako ide do tej situácie, ako ten oznamovateľ. Takže to ťažko povedať, že ktorá tá profesia, prepáč, len dokončím, je tá najhlavnejšia, na čo sa musíme zamerať. Tu je potrebné urobiť
veľmi mnoho zásadných krokov vo všetkých tých oblastiach, aby vlastne sme vytvorili takéto takzvané nejaké kolesa pomoci, hej, nejakú tú záchranu. Že napríklad nemalo by sa stávať a stáva sa a práve posledné obdobie sme my boli svedkom viackrát takéhoto zlyhania, že napríklad pracovníci alebo pracovničky UPSVARu, ktorí majú nejakým spôsobom mať kontrolu nad tým, keď dostanú nahlásenie na podozrenie z nejakého týrania, tak agresorovi, potenciálnemu agresorovi dajú do ruky zoznam ľudí, ktorí to nahlasili, napriek tomu, že ten oznamovateľ žiadal o anonymné nahlásenie, hej? A tam celý zoznam ľudí, ktorí môžu dosvedčiť, že alebo prídu do rodiny na ohlásenú návštevu a pozrú si, ako to tam vyzerá a z toho skonštatujú, že rodina je nezávadná. Hej, tak ktorý agresor, alebo aj rodičia, to nemusí byť len samozrejme otec, lebo však deti týrajú aj ženy. Hej? Ktorí ľudia, ktorí týrajú svoje deti, počkajú, kým príde sociálka v úvodzovkách a vtedy začnú. Vtedy príde predstavenie. Hej? No, tak to je úplne absurdné, aby takto sa vyhodnocovali situácie. A určite sú na to možnosti, ako sa... Samozrejme, ten UPSVAR má svoje problémy finančné a poddimenzované a množstvo iných vecí. Ja to tomu rozumiem, ale napriek tomu proste tie deti musí niekto zachrániť alebo ochrániť. Bo mal by. Pred vlastnými rodičmi, hej? Napríklad. Akú šancu majú takéto deti, že... Ja neviem, aký osud ich môže čakať, pôjdu do detského domova alebo k nejakým iným príbuzným, ak ich týrajú vlastní rodičia? Tak veľmi sa napomáha v súčasnosti, není trend odoberať deti, veľmi sa napomáha so sanáciou rodín. Tie vlastne, ten úrad práce to má ako posledné štádium, že odobranie detí, čo samozrejme je ako kvitujúce. Pracuje sa, potom sa s tou rodinou pracuje. Keď už sa vlastne odhalí, tak si myslím, že mnohé títo pracovníci a pracovničky sa snažia s tou rodinou pracovať a pomáhajú im, aby to nejakým spôsobom zvládli. Ale samozrejme, že keď to nejde a je tam naozaj vážne ohrozenie, tak... tie deti sa musia odobrať. Mm-hmm. Len primárne sa má posudzovať tá emocionálna väzba s tými rodičmi, než napríklad nedostatok potravín, alebo, hej, lebo to sú zase ďalšie stereotypy, že sociálne ľudia fungujúci v sociálne slabšom prostredí sa nevedia postarať o deti, ale oni môžu byť láskyplní rodičia a nemajú treba schopnosti zarobiť si alebo uživiť tie deti, tak tam je tá pomoc ako keby oveľa jednoduchšia, ako keď treba bohatá rodina častokrát, alebo dostatočne dobre situovaná a tam násilie, ktoré je navonok neviditeľné. Teda tu by vlastne mala byť tá škola, taký ten prvý nejaký kontakt, ktorý tomu dieťaťu pomôže, hej? Alebo môže nejakí priatelia. Hocikto, môžu to byť teda to bezprostredné okolie, kdokoľvek z príbuzných, zo susedov, kamarátka. Lekár, lekárka, učiteľ, učiteľka. Tých potenciálnych bodov pomoci je veľmi veľa, len nie sú aktivizované. Uh-huh. Je to taký zvláštny blúdny kruh potom tých detí, lebo koniec koncov v ušenom texte to máme presne, že ten syn toho otca tyrana, ono ako z duše nenávidí, ale na konci dňa sa vlastne stane podobným individom, akým bol ten otec. A vlastne ťažko povedať, či si to ten chlap vôbec uvedomuje, tá naša postava z tej hry, že je vlastne vôbec nejaká cesta z toho kruhu, toho dedičného hriechu, nazvime to, toho týrania, toho násilia pre tie deti von, alebo pre tých chlapcov, ktorí mali takýto vzor doma? Asi každopádne vždy je tam možnosť sa rozhodnúť v tej nejakej konkrétnej situácii, ale asi mi potvrdíš, že nejakých 60% alebo koľko z detí, ktoré zažívali násilie v rodine, tak... Je tam akože výrazná miera pri detských svedkoch partnerského násilia v rodinách, alebo teda sa stať obeťou vo svojom dospelom živote, alebo páchať násilie. Ono sa to celkom ako aj delí podľa toho, že či ide o chlapca alebo dievča. Ale aj preto je tá včasná intervencia akože veľmi dôležitá. Lebo
to je jediný vlastne prostriedok, ako môžeme potom zabrániť tomu, čo nás sa nazýva v odbornej literatúre transgeneračný prenos násilia. Že tam proste príde tá intervencia, ktorá nie len teda vytvára bezpečie, ale dáva aj ten jasný signál, že toto správanie je nepriateľné. Mm-hmm. Ešte zarazilo na tom príbehu tej našej spoločnej známe, ktorý sme prednedávnom počuli, že ona to vnímala ako dieťa, ich otec bol ten násilník a vlastne, že oni s bratom si to dávali za vinu, že vlastne to, čo cíti tá žena, že je vina, tak vlastne tie deti mali tiež pocit, že za to môžu, ako oni, že sa to deje. No lebo tie deti v podstate nič iné nepoznajú. Keď si uvedomíš, že... Lebo ty si povedal, že nenávidí toho otca, to možno v tej hre bola, hej? Lenže napríklad častokrát sa stáva, že deti, ktoré sú ako keby obeťami už svojich rodičov... To je možné. Ale v tom detstve práve veľmi hovorí sa, že týrané deti najviac milujú svojich rodičov, lebo nikdy nedostali tú lásku, to pocit nasýtenia, to, po čom oni práhnú. Každé dieťa potom práde. Čiže majú pocit, že nie som dostatočne dobrý, preto to nedostávam. Preto ma otec bije, preto ma neviem, čo sa deje, hej, v tej rodine. A preto musím byť stále lepší a lepší, pretože ja som zodpovedný za to, že sa toto deje. Hej, to dieťa to nemá s čím porovnať. Ono nežije v inom prostredí. Väčšinou takéto rodiny sú častokrát izolované. Čiže on, ten vzorec, ktorý má doma, to je pre neho normou. Čiže keď vyrastá v niečom takomto, tak je to pre neho norma. Preto sa to vlastne prenáša potom na tie ďalšie generácie. Keď je z toho vytrhnuté a povedzme prejde terapiou a pracuje sa s ním a dostane tam podporu prostredia, matka treba s odchodom dá najavo, že to sú hranice a nemôže sa toto robiť a následne sa dieťa podchytí a pracuje sa s ním, tak samozrejme, že to nemusí dôjsť do takého štádia, že bude treba z agresora, alebo že... Ale je to zároveň, ale je to aj jeden z takých tých mýtov o násilí, že násilní muži aj v detstve zažili násilie, ale ono je to tak ako s alkoholikmi, ako s deťmi, ktoré vyrastajú v rodine, kde je alkoholizmus, že z tých detí sa môžu aj stať abstinenti alebo veľmi triezvi užívatelia alkoholu v nejakej proste spoločenskej miere. Takže zase nie je medzi tým nejaká akože priama úmera. Len teda ako tá pravdepodobnosť je nejakým spôsobom vyššia oproti deťom, ktoré nevyrastajú v rodinách, kde je násilie a jednoznačne je potrebná tá intervencia nielen na ochranu ženy, ak zažíva násilie od partnera, ale aj na ochranu detí. Pre mňa by bolo možno veľmi zaujímavé nahliadnúť do hlavy takému mužovi alebo teda takému násilníkovi, ktorý toto celé tej rodine spôsobuje. Ako som strašne vďačný napríklad, že, lebo to až keď človek počuje, že aké iné detstvo môže zažiť, ja som nesmierne vďačný, že som, ale to si naozaj človek uvedomí, až keď je s tým konfrontovaný priamo, že ja z môjho pohľadu, z mojej výchovy, pre mňa to je nepochopiteľné. Pre mňa je nepochopiteľné, že si niekto obhajuje facku, že to je len facka. Pre mňa to je nepochopiteľné, že niekto má takéto nastavenie. Dokonca mám pocit, že to je ešte nebezpečnejšie ako ten extrém, pretože ten extrém možno to dieťa vie same vyhodnotiť, že tak keď mamine tatino vybil zuby, tak toto je teda to, čo nechcem. Ale možno keď je práve svedkom takého, že však raz za čas facku výchovnú a musíš, tak to je možno ešte ten nebezpečnejší vplyv na tú výchovu, lebo mám pocit, že to je naozaj normálne, že tá hranica je niekde úplne inde. Tom nie je. Násilie bude alebo nie je. Ja chcem ešte vlastne pripomenúť, že včasnou intervenciou v násilných vzťahoch chránime aj násilníkov, pretože častokrát sa stáva, že ženy, ktoré sú obete násilia, násilníka zabijú, alebo ich zabijú ich deti. Hej, stáva sa aj to, takže vlastne je to aj preto dôležité pomáhať a eliminovať to násilie. No dobré, Juraj, ale ja chcem od teba, aby si nám porozprával, aký je ten tvoj násilník. Ako ho ty vnímaš? Tak on je presne taký, že by to na ňom nikto nepovedal. Ten, myslíš toho, ktorého hrám, alebo toho, ako sa ja predstavujem? No je to, presne by som to mohol byť vlastne aj ja. Teraz, nechcem teraz, aby to niekto nepochopil, že to myslím vážne, ale naozaj nikto v tejto miestnosti nemôže vedieť, že či ja, keď dojdem domov, alebo ty, alebo niekto, tak proste, že nie sme násilnícky typ, lebo tie 2 hodiny, 3 hodiny spoločnosti sa každý vie pretvarovať. A možno v tomto sme akože extrémne povrchní, že sa necháme oklamať úsmevom, príjemným hlasom, príjemným zovňažkom a ani nepotrebujeme ísť do hĺbky. Na čo? To je podľa mňa leitmotív celej spoločnosti súčasnej.
domácnosti, načo ísť do hĺbky, načo ísť do druhého plánu. No a presne na tom vlastne narážame v tejto našej hre, že ten človek je nesmierne príjemný, je vtipný, stará sa o svoju mamu, má úspešnú firmu, je dravý, záleží mu na zamestnancoch, no len jednoducho, keď tá jeho partnerka začne nechce byť odkázaná len na neho, ale zrazu chce robiť niečo vlastné, chce začať malovať, chce mať vlastnú mimovládku, rozvíjať sa, tak zrazu mu to začne vadiť a on cíti, že nad ňou stráca kontrolu pomyselnú. No a keď nefungujú darčeky, prestanú fungovať dary, prestanú fungovať večere, tak hľadá cestu, ako tie okovy prastne dať tam, kde boli dlhé roky. No a sa to dostane k tomu násiliu a je tam taký krásny leitmotív toho, keď tá mama tam akože spomína na toho svojho otca, teda na toho svojho muža, ktorý už nežije, ako je rozmlátil byt, tak vlastne v takom tom amoku, pritom on to ako, to je na tom najhoršie, že ja som, neviem teda, to Uršula, či si to ty písala tak, ale ja keď som tú postavu staval, tak ja som sa snažil obhájiť to svoje správanie, že to vlastne myslí ten človek dobre. Že on to naozaj myslí úprimne, že on ich chce ochrániť pred tou pandémiou, on ich chce zabezpečiť, on to chce mať v rukách, že všetci budú dobrí. A veľmi potom ťažký psychologický preklik späť do reality. Mm-hmm. A vlastne takto som si to aj obhájil, že vlastne on to myslí celý čas dobre s nimi, len oni si to neuvedomujú, tak on musí pritvrdiť, lebo oni si to nevážia. A musí ešte pritvrdiť, lebo to nevidia. Tak si bol dobre v role. No ide o to, že v tej divadelnej hre on využije tú pandémiu na to, aby ich vlastne nepúšťal vonku. Aj svoju ženu, aj tú mamu. A vlastne sa to zhoršuje, hej? Predtým to bolo akože len násilie psychické a potom sa to začína akože zhusťovať a vlastne už aj fyzicky napadne svoju manželku, Juliu. Takže to bolo zaujímavé, že si to veľmi dobre odhadol a aj keď si neverbal, lebo tá neverbal je tam strašne dôležitá. Mm. Vlastne ja som aj hovorila Kataríne Kisovej, ktorá to režírovala, že je veľmi dobre pracovať s tou neverbalitou, pretože ty si ten priestor aj neverbálne ovládal. Hej. Bol si tam akože sebavedomý a ty si tam diktoval, čo sa bude diať. No to je vlastne aj to, čo ty, Matúš, si hovoril, že stačí vlastne ten pohľad. Mm. Že vlastne aj tie pomáhajúce profesie sú musia dávať veľký pozor na to, keď ja sa s tým stávam veľakrát, že počujem od odborníkov, odborníček, ale my ich potrebujeme vidieť spolu, ako oni na seba reagujú, že aká je tam tá interakcia. Lebo tuto hovorí jeden, to druhý hovorí druhé. No ale potom, keď sú spolu, tak ako vidno, že to veľmi dobre funguje. Veď tam akože není nič. A neuvedomujú si, že stačí naozaj proste akože pohľad. Preto je... Stačí proste len možno nejaké signálne slovo, ktoré proste funguje ako keby v tom vzťahu. Ako veľmi silná výstraha. A tam na tej verejnosti už nepríde ako keby k tomu odhaleniu, že čo sa deje. Prepáč, alebo položenie zbrane na nočný stolík. Nemusí v spoločnosti, preto ja napríklad neverím na rodinnú terapiu v rodine, kde bolo násilie. Ako tam tá rodinná terapia podľa mňa nemôže fungovať. A stretávam sa s tým, že tak ako ste hovorili vy, že áno, on 2-3 krát pôjde na tú rodinnú terapiu, na tú nejakú do tej nejakej manželskej poradne, ale buď sa mu to podarí ovládnuť a urobiť to tak, ako to chce on, alebo už tam v živote nikdy nepríde. Keď narazí na takého terapeuta, ktorý mu to vytmaví na prvom, na druhom stretnutí, už tam v živote nikdy nepôjde. Ešte na margo tej neverbality tých pohľadov, tak ako si uvedomujem ako herec, ktorý keď to dohráme, tak vy vidíte lasklé oči a vidíte tie ženy, ktoré možno sa s tým niekedy stretli, že naozaj to tam je veľmi silno cítiť, koho sa to niekde dotklo vo vnútri. Ale môžu mať aj empatiu, že nemusel sa ich to iba akože určite, sa stretnúť s tým, určite, ale súcitia s tým. Ale zrazu to, ja si myslím, že zrazu, keď je tým človek konfrontovaný, že je 2 metre od toho, síce len na divadelnom jazyku, ale deje sa to 2 metre od nás, tak zrazu to naozaj, ja keď som počul tú našu známu, my sme sa rozprávali, veď to nie je tam 108 v jednej debate, rozprávali sme sa čo, ako to vnímajú ženy. Ale zrazu ona, ako to začala hovoriť, tak ja som nevedel povedať ani slovo. Ja som bol ticho a len som žasol, že takéto niečo vôbec sa stalo, že to niekto dopustil, aby sa to stalo. A že tá žena o tom vôbec dokáže rozprávať verejne a teraz sa živí ako človek, ktorý strší humorom a šíri radosť. Čo je absolútny paradox. Vlastne, keď som písala tú divadelnú hru, tak som si uvedomovala, že v hľadisku budú sedieť aj ženy, ktoré sú obete násilia. Tak som si povedala, že chcem, aby tá hra
dopadla dobre, že je to temný príbeh s dobrým koncom a že tej Julii, tej obeti sa podarí utiecť. Samozrejme, pretože jej pomôže jej svokra, ktorá doteraz spolupracovala so svojím synom, teda Robertom, ktorého hrá Juraj. Pretože nechcela som, aby to skončilo zle. A vlastne, aby tá nejaká žena, ktorá tam bude sedieť a má tento problém, aby mala pocit, že sa nedá nič robiť. Vždy sa niečo dá robiť, len tam je strašne veľa šťastia, ľudí, ktorých potrebuje stretnúť a pomoci. Takže... A majú deti spolu? Nie, to, tam to bolo veľmi, keď ma oslovil dramaturg DPOH, tak tam to bolo obmedzené, že traja herci a musí to mať max 50 minút, takže ja som v podstate mala nejaký limit, takže deti som tam nedávala. Ak by mali deti, tak by to nebol koniec, ale šťastný začiatok. No ono v podstate, tá Julia, ona končí to tak, že odchádza, hej, že zmizne z toho bytu, že utečie, lenže nevieme kde. Možno, že sa z nej stane žena bezdomová, pretože nemá kam odísť. A nevieme, ako by to pokračovalo, keby to malo pokračovanie, lebo väčšina násilníkov si svoje obete sleduje a nedovolí im len tak skončiť tento vzťah. Preto aj hovorím, že ak by mali deti, tak by to bol šťastný začiatok, lebo vlastne tie deti sú potom tým nástrojom, ktorým znova sa snaží iba ovládať ženu. Zaujímavé, že sa veľmi ťažko o tom hovorí. Veľmi ťažko ženy, ktoré takéto niečo zažívajú alebo zažili, ťažko s tým vychádzajú von. A nielen teda tie, ktoré zažili nejaké násilie v rodine, ktoré trvalo nejak kontinuálne, ale povedzme aj dievčatá, ktoré sa stali obeťou povedzme nejakého útoku na nejakej hrádzi alebo nejakého iného útoku sexuálneho, či už je to zo strany niekoho blízkeho, možno komu dôverovali, alebo nejakého cudzieho človeka. Veľmi málo žien má tú odvahu, aby išli na políciu a nejaké, ja neviem, pokusy o znásilnenie alebo takéto nejaké veci nahlásili. Ja musím povedať z vlastnej skúsenosti, že ja keď som mala nejakých, ja neviem, 9 alebo 10 rokov, som išla na klavír a zavolal ma Gautu taký pán, že aby som mu išla pomôcť. Ja som samozrejme pristúpila a on onanoval a chcel, aby som mu pomohla. Ja som bola naučená, že keď ma dospelý človek požiada o pomoc, tak som slušne vychovaná dievča a prídem. A nikdy som takéto niečo nevidela, nevedela som, čo sa deje. A ja som sa hanbila a nechcela som o tom nikomu povedať. Dnes o tom viem povedať nahlas, lebo mám po 50-ke. Ale ja neviem, ešte keď som mala 25-30, tak som o tom nechcela hovoriť. Podľa mňa to vôbec nie je zvláštne, je to úplne prirodzené, pretože násilie je brutálna trauma, ktorú proste máme tendenciu vytesniť, aby sme to vôbec psychicky zvládli. Takže ja si myslím, že je prirodzené, že o tom ľudia nechcú a ženy nechcú hovoriť, najmä keď sú spochybňované spoločnosťou. A preto my dnes o tom všetci hovoríme. Preto je o tom nutné hovoriť, ale zase ja si myslím, že v bezpečnom prostredí, že naozaj je dobré, aby o tom ženy hovorili niekde, kde nebudú sekundárne viktimizované a nebudú obviňované a kontrolované niekým iným, napríklad inštitúciou. Hej. Preto ja ani veľmi neodporúčam napríklad podávať trestné oznámenie za týranie blízkej osoby a zverenej osoby tak, že prídem na políciu a začnem to tam rozprávať. To ako... A ako? Vyhľadám radšej tú pomáhajúcu organizáciu, právnika, advokáta, niekoho, kto je odborne zdatný na to mi pomôcť, ten vie napísať písomne toto trestné oznámenie, vie to urobiť tak, že nebude viktimizovať tú svoju klientku. A následne, keď sa vyšetrovateľ teda rozhodne, že áno, začne trestné stíhanie, tak už vie vypočuť tú ženu spôsobom takým, že sa ten výsluch nahrá na kameru a nemusí sa už nikdy viac opakovať. Kdežto keď tam žena príde a začne to tam rozprávať, to sú 5, 6, 7 hodinové výsluchy, kde aj tak, keď odtiaľ odíde, bude mať pocit, že nepovedala to, čo chcela povedať. Čiže veľmi by som odporúčal každej žene, ktorá bude chcieť podať to trestné oznámenie, aby najprv vyhľadala tú odbornú pomoc, tak ako som hovoril, minimálne na tej stránke zastavmenasilie.gov.sk, tam si ju nájde. Ja si myslím, že toto je tiež vlastne dôležitá je tá pomoc ako keby tých organizácií, ktoré pomáhajú ženám, lebo ono aj to podanie trestného oznámenia nie vždy je úplne to najvhodnejšie. Hej? Ako keď sa treba akože okamžite brániť, lebo mi hrozí proste nebezpečenstvo, ohrozenie života, zdravia, tak áno, volám políciu. Ale možno je lepšie, akože keď to nie je akutné riziko, prejsť si tie rôzne bezpečnostné stratégie a vytvoriť si nejaký plán,
toho, ako odísť z toho násilného vzťahu, lebo je to veľmi, veľmi dôležité. A v zásade to momentum odchodu ženy z násilného vzťahu je tá najviac, najnebezpečnejšia. Áno, hrozí tam vlastne najväčšie nebezpečenstvo a to vlastne vidíme aj pri vraždách žien, že vlastne najviac žien, keď zažívali násilie vo vzťahu, je zavraždených práve v tom momente, keď oni sa rozhodnú vlastne, že odídu alebo sa niekomu zdôveria. Mm-hmm. Zase veľká pravda je, že viem klientkám pomôcť o mnoho viac prostriedkami civilného práva, takzvanými neodkladnými opatreniami, ako podaním trestného oznámenia, ktoré sa bude ťahať 3 roky, alebo možno 4 roky, možno viacej, kdežto tými prostriedkami civilného práva, neodkladnými opatreniami vieme zabezpečiť to, že nebude vstupovať do obydlia ten násilník, že ju nebude kontaktovať, že sa k nej nesmie približovať. Vieme neodkladnými opatreniami dosiahnuť, že dočasne budú zverené deti do jej osobnej starostlivosti. Vieme žiadať výživné, dočasné nejaké také kritické, aby nehladovali a tých možností je veľa. A tak ako som to už dneska niekde hovoril, každý jeden prípad má nejaké riešenie. Čiže každá žena, čo doma zažíva, tak to má riešenie. Aj keď to možno prežíva si niekoľko rokov, myslí si, že tá situácia je pre ňu totálne bezvýchodisková, tak ja by som odporúčal, aby sa s tým zdôverila nejakej tej ženskej organizácii alebo nejakému odborníkovi, ktorý má skúsenosti v tejto téme a nejaké riešenie určite vždy nájdu. Aj keď nemá peniaze, aj keď nemá kam ísť, vždy sa nájde nejaké riešenie. Čiže ja som chcela povedať, že vlastne tie klientky samé málo kedy chcú dať trestné oznámenie, hej? Že im ani nejde o to, že aby veľká povedia, ja nechcem, aby otec mojich detí sedel, alebo nechcem mu zle. Ja chcem, aby sa to skončilo. Hej? Čiže tam ani nejde o to, že oni chcú podať to trestné oznámenie, to je naozaj v menšej miere, ako hovorí Matúš, tak dôležité sú tieto ostatné vlastne možnosti, ktoré prichádzajú do úvahy a dá sa im pomôcť v tomto, týmto spôsobom. Ja si pamätám, že som mala jednu klientku, ktorá chcela, aby sa zmenil ten jej násilný muž. A my sme, teda ja som jej musela povedať na rovinu, že my ho nevieme zmeniť. Vieme jej pomôcť, aby sa tá situácia nejakým spôsobom začala riešiť, ale túto moc nemáme a to je tiež dobré hovoriť ženám, že vlastne títo ľudia sa nemusia zmeniť. A z veľkou pravdepodobnosťou sa nezmenia. A naozaj je veľmi potrebné aj potom už z hľadiska tých odborníkov, ktorí prichádzajú s klientkami do styku, hovoriť s nimi veľmi otvorene a na rovinu, že aj ten boj, do ktorého sa púšťajú, určite nebude jednoduchý, určite nebude trvať ani mesiac, ani dva mesiace. A niečo to tú ženu, a nemyslím teraz finančne, ale niečo to bude stáť. Hej. Mm-hmm. A tak zase ten výstup asi stojí za to, keď sa tá žena oslobodí. Väčšinou áno. Nie úplne vždy, ale väčšinou áno. Druhé väčšine áno. Celá rodina sa oslobodí. Prešla už viac ako hodina v našej debate. A ja si myslím, že teda ak máme nejaké okruhy tém, ktoré som ešte nejak nevytiahla, alebo nejaké otázky, ktoré som nepoložila, tak pomôžte mi, nech teda dostaneme všetky informácie k ľuďom, ktorí nás sledujú. Ešte môžem povedať, že divadlo rozbehlo krásnu kampaň, ktorú som si všimol, až keď som to skúšal potom neskôr a počas skúšovaného procesu sú otvorené len dámske záchody, takže všetci sme chodili na dámske záchody, aby ste si nemysleli, že tam chodím na tajňaša. A ja som si všimol, že na dverách je telefónne číslo s nápisom, že ozvi sa Julia. Tá naša hra o domácom násilí sa volá Opatruj sa Julia a vlastne aj to je taká cesta, že aj to bolo celkom dobre vymyslené, že to je vlastne na mieste, kde to ten chlap nikdy nenájde. A je tam napísané, že ozvi sa Julia a telefónne číslo na linku krízovej pomoci, čo je, myslím si, že skvelý nápad, že som tu divadla každý deň a som si to všimol až na tom mieste, ktoré je vyslovene pre dámy. To my sme mali taký sen, lebo u nás teda na inštitúte prevádzkujeme aj národnú linku pre ženy zažívajúce násilie. To číselko je 0800 212 212 a dá sa tam volať 24 hodín bezplatne vlastne poradkyniam. A presne toto je taký sen, že dostať to do tej každej prezliekacej kabinky v nákupakoch alebo teda na dámske toalety,
kde to jednoducho zapamätateľné číslo vlastne by si ženy vedeli uložiť nie do telefónu, ale do pamäte, lebo to je tiež ten bezpečnejší. To ste niekto spomínali, že ten muž môže byť až tak veľmi manipulatívny, že jednoducho zakazuje, kontroluje stále, že tá žena fakt, kým je pod tým dohľadom, tak to nemá ako spraviť a možno to sú práve tie miesta, kde je na chvíľku slobodná. Určite je to super nápad. Mne to teda doteraz nenapadlo. Alebo napríklad v kabinke u gynekológa, kde sa vyzliekame, akože niekedy ideme na kontrolu. Presne. A ešte keď vlastne sme začali hovoriť vlastne o tom, aké sú tie bezpečné vlastne spôsoby alebo nejaké základné ako keby bezpečnostné pravidla. Napríklad aj keď si hľadajú, že ženy hľadajú nejaké pomoc alebo informácie o násilí, lebo majú taký problém, hľadajú to z domáceho počítača. Väčšinou tí kontrolujúci muži majú, vedia ako sa dostať do telefónu, vedia ako sa dostať do počítaču. Ja neviem, akože vymazať si tie čísla, ktoré som kontaktoval, a nenechávať si to v tom liste, keď navštevujem nejaké stránky pomoci alebo hľadám si informácie, tak keď odchádzam od počítaču, vymazať si históriu browsera, aby proste tam sa to proste nedalo skontrolovať, lebo všetko sú to vlastne tie náznaky, že žena hľadá pomoc a zrejme premýšľa o odchode, čo proste môže byť pre toho násilného partnera provokujúce k tomu, aby vlastne eskaloval svoje správanie násilné. Alebo si odkladať, hoci po 5 eur, po 10 eur, vždy, keď to je možné, aby žena mala nejakú rezervu. Mať doklady odložené. Odložiť si dôležité dokumenty, hoci kamarátke ich odniesť, rodné listy, sobašné. Alebo aspoň kopie. Alebo jedného dňa sa zrejme bude, keď už rozmýšľa o tom odchode, tak jedného dňa sa zrejme bude súdiť aj o majetok s tým násilníkom, tak možno si skúsiť aj takéto veci zobrať alebo aspoň odfotiť a dať kamarátke ako faktúry o tom, že ja neviem, robila sa strecha za toľko a toľko peňazí. Tých vecí, ktoré môžeme poradiť, je strašná spústa. Len väčšinou to je na ten konkrétny prípad, čo tá klientka veľmi konkrétne potrebuje, tak potom radíme. Ale týchto vecí je naozaj veľmi veľa, ako sa čo najbezpečnejšie pripraviť na to, aby buď odišla, alebo v tom lepšom prípade zavolala políciu a tyran bude vykazaný z obydlia. To je ten najlepší prípad. A tak by to malo byť. Určite aj u nás v centre napríklad robíme presne takýto pomoc pri odchode, nejaké plánovanie tých krokov, povedzme, a množstvo iných vecí, ktoré nechcem samozrejme hovoriť, lebo ak nás pozerajú nejaké agresory, tak by to mohlo len inšpirovať. Takže mnohé veci človek nechce úplne povedať. Ale je fajn, aby klientka prišla, môže prísť anonymne, bez toho, aby vôbec povedala svoje meno, môže sa sama rozhodnúť. Častokrát sa príde poradiť klientka a povie, že má teda prvá veta základná, ktorú vieme, že to bude hrozné. Povie, že ja viem, že tu máte množstvo iných ťažších prípadov, ale ja sa potrebujem poradiť, že asi možno s môjim urazením všetko v poriadku. Hej. Keď začne takto, tak očakávame explóziu, ktorá väčšinou aj príde. A že v podstate, keď jej povieme, že ale vy ste obeť domáceho násilia, tak sa častokrát rozplače. Proste nechce to počuť a asi si aj uvedomuje, že bude musieť niečo robiť, riešiť, lebo to určite nepríde len tak spontánne, určite dlhšiu dobu nad tým rozmýšľa každá. A častokrát je práve to, že sa rozplače a povie, že ja som si to aj myslela, obávala som sa, že mi to potvrdíte. A potom ale nevadí, padne ako keby, hej, tá, a môžeme sa od toho odraziť a ideme potom, že dobre, a poďme riešiť veci. Niekedy sa potom pol roka neukáže. Áno. Potom príde o pol roka a, presne, hej, a tak presne. Ďalej. Hej. Ale je veľmi dôležité to, čo ste aj hovorili, že môže kľudne zatelefonovať anonymne. Nás nezaujíma priezvisko, ako sa volá. Kľudne stačí povedať meno, môže prísť osobne. Určite sa, ak nechce, nebudem pýtať na to, ako sa volá. Nikdy nebudem tú klientku do ničoho nútiť. Vždy to budem iba počúvať a budem sa snažiť jej pomôcť. A aj keď by takáto klientka za vami prišla, trebárs by povedala o tom, čo hrozné sa u nich doma deje, tak vy teraz nebudete volať políciu a nebudete ich tam posielať a nebude ona potom tyranizovaná tým svojim partnerom. Pre mňa je dôležité jej bezpečie, nie to, aby som zavolal políciu.
Určite nie. A okrem toho nič by sme ako nedosiahli, pretože keby prišla polícia a ona by to poprela, čo samozrejme by som jednak stratila jej dôveru a jednak ona by povedala, ale to nie je pravda, to psychologička zle vyhodnotila a tým pádom skončil prípad. Stratila by dôveru všetkých, už potom by ona si nikdy nehľadala pomoc, hej? Takže v žiadnom prípade pre nás je prvorada bezpečnosť a to, aby sme nejakým spôsobom neohrozili tú existenciu, bo sa vráca stále k tomu násilníkovi. Jasne. To ja už si nespomeniem, v ktorom z výskumov som toto čítala, ale bola to taká analýza ako keby účinnosti pomoci a bol tam práve pomenovaná ako veľmi kritický bod to, ako zareaguje tá pomáhajúca profesia alebo človek, ktorému sa obeť zdôverí, že ak tá reakcia je vlastne neadekvátna, aj, ako nezodpoveda potrebám tej ženy, tak vlastne aj viac ako o rok sa oddialuje to, kedy ona znova požiada o pomoc niekoho iného. A to je v podstate obrovská zodpovednosť, ktorú nesieme úplne všetci, lebo aj ja to môžem byť v postavení kamarátky alebo susedy, že príde to zdôverenie a to, ako vlastne zareagujeme na to zdôverenie, že niekoho vlastne môže ponechať v tej situácii možno o rok alebo aj o niečo ešte dlhšie. Veľmi dôležité je to nespochybňovať, nepýtať sa otázky, asi si istá a naozaj to bolo takto. Ja neprovokovala si niečím, to je napríklad policajská otázka typická, hej, že... To ale aj ako, aj napríklad, keby mi to ako kamarátke hovoril, alebo ako kamarátovi, tak snažiť sa vôbec nespochybňovať ničím. Aspoň si to vypočuť už, keď nič iné. A určite by som ja chcela, ak ľudia sa na nás dívajú, tak povedať, že vlastne podporiť ich v tom, aby boli citliví na to a vnímaví na to okolie, pretože pokiaľ je rozbehnutý cyklus domáceho násilia, tak tá rodina si nevie pomôcť sama. Tam musí prísť zásah zvonka. To znamená nespoliehať sa na to, že však keby ju to nejakým spôsobom veľmi trápilo, alebo keby chcela, tak s tým niečo urobí. Neurobí. Je zaciklená, obete prežívajú tri najhoršie pocity, ktoré v živote máme. Pocity strachu, hanby a viny. To sú tri najhoršie negatívne pocity, ktoré môžeme prežívať a oni ich prežívajú väčšinou súčasne. Jasné. Čiže ak tak o niečom takomto vieme, tak... Treba ponúknuť, ako sa už bolo povedané. Vyčkať si, keď pani je sama a povedať jej, vnímam to, pozrite sa, viem, že sa niečo deje, nemusíte to ospravedlňovať, vysvetľovať. Keby ste niečo potrebovali, viete, kde tu je na mňa číslo, alebo zaklopať na tieto dvere kedykoľvek, hej, aj v noci. A to stačí. Ona bude vedieť, že proste keby sa niečo dialo, tak je tam niekto, kto proste zavnímal, že je tam problém. Hej, no a začal sa nám lockdown. Zase sme všetci zavretí doma. A mám taký pocit, že aj v spoločnosti nejaká nervozita a napätie už je teda naozaj vyšpičkované. A neviem si predstaviť, čo to bude robiť v rodinách, kde to nefunguje, kde je nejaký násilník. Čo by sme im mohli poradiť v tomto ťažkom období? Pre mňa je to strašne paradoxné, že vlastne opatrenie na ochranu zdravia nás všetkých a spoločnosti pred šírením vysokonákazlivej vírusovej choroby vlastne pre ženy zažívajúce násilie a tiež deti zažívajúce násilie alebo starších ľudí, ktorí zažívajú násilie v rodinách od svojich príbuzných, znamená, že sú uväznení s tým násilníkom a tá sťažuje sa oveľa ako keby poskytnutie tej pomoci. Ja som napríklad teraz ohľadom tohoto súčasného lockdownu strašne vďačná za tie otvorené školy. Že proste tie decká aspoň majú akože možnosť ísť do školy, byť so svojimi kamarátkami a kamarátmi, ale pre deti, ktoré sú doma ohrozené násilím alebo zažívajú násilie, je to aj jediná možnosť, ako uniknúť vlastne z toho toxického prostredia, v ktorom sa nachádzajú. Takže za to som rada, ale no, je to ťažké. My sme to videli počas tej druhej vlny na Národnej linke, že ten vlastne prvý mesiac, jak prišiel ten tvrdý lockdown, klesli veľmi prudko hovory. Klesli? Klesli. Ja myslím, že to bolo aj v službách. Bolo odkiaľ?
Nebolo, proste nebolo odkiaľ, hej, akože naozaj tam... Nezavolá z domu, keď za chrbtom stojí. Ale s tým uvoľňovaním tých opatrení, ako už sa možno niekto už chodil aj do práce, alebo do obchodu, už aj sme si navykli možno v tom žiť trošku a sa pohybovať v tej situácii, aj sa začali postupne vlastne uvoľňovať tie opatrenia, tak prudko začali rásť tie kontakty. Až teda sa vyšplhali na 150% toho, čo proste bolo. V tom minulom období. My máme v tomto roku najviac, sme mali klientiek teraz, v oktobri, novembri, to bol taký najsilnejšie dva mesiace teraz v tomto roku. Paradoxne minulý rok, každý rok je august taký najslabší mesiac, kedy máme najmenej kontaktov s klientkami a minulý rok práve po tom lockdowne bol najsilnejší mesiac august, takže pomiešalo to karty. Ale presne, ako hovorí Barbora, to tie ženy neboli. Nebol to nejaký stúpajúci explozívny počas tej pandémie. Skôr tretie osoby sa ozývali, ale hlavne v takých tých situáciách porozvodových, keď násilník sa domáhal kontaktu, že na Veľkú noc chce ísť s deťmi k starým rodičom, napriek tomu, že to bolo vysoko nedoporučované v tom čase, samozrejme. A volali tie klientky, že čo majú teda robiť, že teda nechcú dať tie deti. Takže takéto, alebo potom tretie osoby sa ozývali, ale klientky vždy prišli až vtedy, keď prišlo k uvoľneniu opatrení. Tretie osoby, to znamená, že niekto nahlásil, príbuzný, že viem, že sa to deje a pomôžte, čo robiť. Kamoši, alebo moja kolegyňa sa mi zdôverila, alebo viem o tom o susedstve, alebo moja sestra, teta, alebo niečo. Hej, že taký akože... Takže vlastne títo ľudia môžu využívať tieto linky. Môžu, áno. Takže bez reálnej ako motivácie tej ženy sa nedá nič. Veľakrát nás kontaktuje tretia osoba a chce viac ako povedzme tá osoba, ktorá je obeťou a bohužiaľ, ale to sa nedá. Nedá sa pomôcť, pokiaľ tá žena sama sa nerozhodne, že s tým chce niečo robiť. Ale treba si uvedomiť, a to sme nepovedali ešte dnes, možno to nie všetci vedia, že vlastne deti sú obeťami domáceho násilia aj v tom prípade, kedy sú len svedkami domáceho násilia, páchaného na ich matke. Mm-hmm. Čiže netreba čakať na to, kým deti budú samotné, bité, alebo povedzme nejakým spôsobom psychicky týrané, akýmkoľvek spôsobom, ale už len to, keď sú svedkami násilia páchaného na matke, už sú obeťami domáceho násilia. Takže už sa s nimi takto narába. Takže treba toto mať na zreteli. Čiže ak by sme pred záverom našej debaty to mali nejakým spôsobom zhrnúť, tak priznať si, že niečo sa u nás deje, niečo, čo nie je v poriadku a komunikovať s niekým, komu dôverujem, by mohol byť základ, hej? Áno, aspoň sa aj sporadiť, že čo môžem robiť. Nikto ju nebude, tú osobu, tlačiť do nejakého rozhodnutia proti jej vôli, ale dostane aspoň informácie, ktoré môže využiť nasledujúce obdobie. Alebo nemusí, alebo môže, hej? Ale... Aspoň to niekomu povedať. Áno. Alebo dať nejaký signál. Možno ani nemusí byť ako keby tá istota toho, že priznám si, že u nás doma tento problém konkrétne existuje, ale ak mám pocit ohrozenia, neistoty, necítim sa bezpečne, alebo sa cítim ponižovanie, tak naozaj sa niekomu zdôveriť a snažiť sa si to skonfrontovať. Hej? Že či toto je normálne, lebo určite, to sa napríklad potom, ako sa v niektorých médiách, ako sa niektoré novinárky začali viacej venovať napríklad psychickému násiliu, tak ja som zaznamenal absolútny boom toho, čo začali klientky vlastne nám telefonovať a chodiť sa radiť o psychickom násilí, o manipulátorstve, o rôznych tých technikách, o gaslightingu a o podobných veciach, kedy ešte možno pred dvomi rokmi tu nikto ani nechyroval o tom, že nejaký gaslighting alebo niečo podobné existuje vôbec. Ale to by ste mohli vysvetliť pre tých, ktorí nevedia, čo to je. Čo je gaslighting? Uh-huh. To je napríklad, ja sa stále smejem, moje žene je napríklad stále doma zima. A ja ju budem donekonečna presvedčať o tom, že v tej miestnosti je teplo napríklad. Hej? Uh-huh. To sú také veci, že nikdy ju nenechám si myslieť to, čo naozaj by si chcela mysleť, stále budem presvedčať o tom a stále budem ako keby nesúhlasiť a tlačiť ju do nejakých možno rozhodnutí, do môjho pohľadu, aby videla svet môjim pohľadom a podobne. A chcel som vlastne tým povedať to, že
Vždy, keď klientka k nám príde, tak vždy sa jej snažím dať nejaké aspoň dve možnosti, aby si mohla vybrať. A to je podľa mňa veľmi dôležité, že keď v tej svojej beznádejnej situácii, ktorú zažíva dlhé roky doma, si bude môcť zrazu vybrať z dvoch možností, tak to je častokrát pre ňu ten moment, kedy sa rozhodne, pretože naozaj s tým začne niečo robiť. Čiže tak, ako sme tu veľakrát dneska povedali, komunikovať o tom s osobou, s ktorou cítim bezpečne, že s ňou môžem teda bezpečne komunikovať. A naozaj tých organizácií pomáhajúcich, že nám nie je ich veľa, ale myslím si, že sú kvalitné po celom Slovensku a že vedia pomáhať, že nám naozaj na celom Slovensku. Nie je to len v Bratislave, v Bratislavskom kraji, je to úplne hoci kde. A kde získajú kontakty? Tak, ako som hovoril, na tej stránke zastavmenasilie.gov.sk, tam sú kontakty. Tam sú všetky kontakty, myslím, hej? Myslím, že áno. Alebo aj na linke. Dá sa aj na národnú linku vlastne volať, tam poradkyne vedia aj pomôcť s vyhľadaním kapacít, lebo vlastne si robia ako keby aj zisťovanie, že teda to už robíme vlastne my na dvojtyžňovej báze, že vieme, kde sú voľné miesta napríklad v krízových domoch a hlásime to zase do poradenských služieb a ostatných tých zariadení núdzového bývania, takže takto sa vlastne vieme ako trošička akože koordinovať a pomáhať si navzájom. No, alebo teda na stránke zastavme násilie go.sk je tam tiež zoznam poskytovateľov služieb pre ženy zažívajúce násilie a ich deti rozdelené sú podľa krajov, takže dá sa nájsť. Tak už len nájsť tú odvahu však. Ja ešte som chcel tak vyzvať, keď už tu s Matúšom sedíme ako zástupcovia toho pohlavia, ktorého sa to dostýka, lebo tak my sme na tej druhej strane ako nie že máme proste medzi nami takých mužov, ktorí si proste takto proste potrebujú zdvíhať to svoje sebavedomie. Ale by som sa chcel možno prihovoriť tým druhým, že ak tá moja kamarátka Dominika mala odvahu o 11. v noci ísť zaklopať susedke, keď počula, že tam je nejaký rámus, tak možno by sme mohli byť tí chlapi a tiež možno zasiahnuť, spýtať sa, nebáť sa toho, že nie je to ich problém, že nech si to riešia sami, lebo padlo tu dnes dosť veľa príkladov, že ako málo stačí, aby tá žena dostala odvahu vystúpiť z toho blúdneho kruhu, že stačí, že vie, že tam niekto je, kto si to všimol, že sa to deje. Tak možno keby sme mohli to svoje chlapstvo ukazovať aj týmto smerom, tak by to bolo fajn. Jasné, a čím viacej chlapov o tom bude hovoriť, tak tým to bude viacej relevantnejšie v tom priestore, no, v spoločnosti. Lebo ešte to je taká vec, že my keď ako vyrastáme, tak povedzme si pravdu, koľkokrát som ja počul, že neviem si spraviť poriadky doma, tam ti žena si pod papučou, že to je podľa mňa, to sú také malé mozaiky toho všetkého, čo sa buduje potom od detstva, že ten chlap má potom pocit, že tak si musím spraviť poriadok, a takto. To sú tie patriarchálne stereotypy. Aj tu bude v diskusii pod týmto streamom bude nespočet reakcií o tom, že a čo keď žena bije muža a prečo sa o tom nehovorí. Tak to budeme mať diskusiu, keď bude medzinárodný žen. Medzinárodný deň. Sú aj také prípady, ale jasne, väčšinou je to tak, že... Sú také prípady, ale to väčšinou nevychádza z toho rodového stereotypu. To vychádza z tých osobnostných štruktúr tej dvojice a tam sa jedná už nejakú osobnostnú... Tak domáce násilie môže ísť od kohokoľvek, komukoľvek, ale väčšinou ho páchajú muži na ženách a dospelí na deťoch. Navyše mne je vždy veľmi ako keby smutno pri tom, keď sa bavíme o násilí na ženách a príde toto, no ale aj muži môžu byť týraní, lebo ja to nevidím ako problematiky, ktoré sa vylučujú. A jedno, aj druhé je problém. Ano. Aj o jednom, aj o druhom je potrebné hovoriť. Ale neviem, prečo argument aj muži sú týraní je používaný pri debatách, keď sa rozpráva o násilí na ženách. A hlavne myslím, že Uršula, ty si mi to povedala, že každý manipulátor väčšinou využíva to, v čom je silnejší. A jednoducho to tá fyzická sila, v tom tí muži ako biologicky majú častokrát navrch, takže to, v tomto sa nemôžeme baviť, že to fyzické alebo násilie, ekonomickú silu má. Alebo ekonomickú silu. Vždy, kto je silnejší, tak túto svoju silu využíva na tú manipuláciu. A preto v tom fyzickom násilí sa logicky bavíme, že muž na ženu, lebo väčšinou to tak je, že muž je proste fyzicky silnejší a toho sa ťažko človek zbaví. Hej, aj sa hovorí, že keď žena povie nie, tak nemyslí nie. Mm-hmm. Hej, to je tiež šialená veta, ktorá sa tiež dostáva od detstva do týchto našich mužov a do týchto našich malých žien a potom sa zase, ale chcem ešte nahlas povedať, že nie všetci muži sú takí. Aby že nie všetci sú takí, že naozaj sú aj gentlemani, tí, ktorí si vážia ženy, tí, ktorí si sa k nim vedia správať tak, ako sa správať k žene má. Podľa mňa je dôležité, aby sa muži dištancovali od násilia páchaného na ženách a od mužov, ktorí to páchajú a vyzývali ich, aby prestali.
Aby to prestali tolerovať možno medzi svojimi kamarátmi. Áno, áno. A pri tých silných rečiach niekde pri pive, keď niekto povie, ako to doma vie krásne poriešiť, tak keby mu za to nedávali kredit. Ja si myslím, že tie party sa častokrát vylúčujú. Napríklad ja som 100% istý, že partia chalanov, s ktorými chodím ja na pivo, keby niekto povedal, že som si svoje dal facku, tak náhodný sa postavia a hneď mu strelí druhú tomu. Keby sa toto stalo, že... A k tomu sa neprizná práve, že väčšinou, nie? No, neviem. Ja som to ešte nikdy nezažil. Ale... Takže nejaká sorta z nich sa k tomu asi prizná. Ale tiež to asi nebude väčšina. Ale ak vníma v tej party, že tam sa to určite, nehodí, no, tak to už... bude tajiť a môže to kľudne robiť, hej, nejaký z tých partie. Tak môžeme začať tým, že sa nebudeme smiať na sexistických vtipoch. To by bol veľmi pekný začiatok. To môžeme robiť všetci. Proste sa na tom nezasmiať, sa k tej srande nepridať, lebo to nie je sranda. Inak ani tie bačovské nie sú bohoviaké. Nie, to som chcel len ako odľahčiť. Ja, mne ste toto úplne ťukli na moju takú slabú strunu, lebo ja tiež veľmi často sa tvárim a reagujem tak, ako si myslím, že to spoločnosť odo mňa očakáva a nemám úplne odvahu, keď som v nejakej spoločnosti a niekto povie naozaj nejaký nevhodný vtip, aby som sa nezasmiala, aby som povedala, viete čo, je mi to nepríjemné, keď rozprávate takéto vtipy. Vidíte, ja to si myslím, že aká som šikovná a nie. Máme všetci. Každý sa s tým asi potýkame v nejakej oblasti, že toto spoločenské očakávanie zaskočí, aj naplnenia tej konvencie. Že na to nečaká väčšinou. Ja sexistické vtipy neočakávam. Teda tak mňa to niekedy akože zaskočí. Málo kedy som v takej kondície, že to akože viem vrátiť späť nejako. A je to veľmi nepríjemné. Tak ukončíme našu debatu. Mňa to veľmi baví počúvať, aj keď teda to boli počúvať tie prípady. Chceme niečo na záver ešte povedať, alebo sa rozlúčim. Máte ešte niečo, čo by malo zaznieť? Nie? Zaznelo všetko? Z mojej strany, áno. Ja si myslím, že sme povedali to, že teda ako pomoc existuje, je dostupná tá podpora je to aj naša spoločná zodpovednosť ako spoločnosti, aby toho násilia bolo čo najmenej. Ďakujem za váš čas. Ďakujem veľmi pekne aj za váš čas. Všetky informácie, ktoré tu dnes zazneli a nejaké telefónne čísla a kontakty sa pokúsime do všetkých popisov k týmto našim livestreamom, ktoré teraz skončíme. Ďakujeme vám za vašu pozornosť a rozprávajme nahlas, bojujme proti násiliu spoločne. Dovidenia. Dovidenia. Dovidenia.